Keď je potrebné do buniek pod sebou alebo vedľa seba napísať dátumy, ktoré za sebou nasledujú, tak stačí napísať prvý dátum, napríklad 1.1.2017. Nastavíte sa naspäť na bunku. V pravom dolnom rožteku je malý štvorček, na ktorý keď podídete kurzorom myši, tak sa zmení na plusko a len potiahnete. Až po dátum, ktorý potrebujete, vidíte, že vedľa kurzora sa zobrazuje žltý obdĺžnik a tam vidíte dátum, ktorý bude ako posledný, keď myš pustíte. Dolu vpravo sa zobrazujú možnosti automatického vyplnenia. Po ich rozkliknutí môžete zvoliť, že či chcete vyplniť rady tak, ako nasledujú za sebou dátumy, alebo vyplniť názvy pracovných dní, vynechajú sa soboty a nedele, prípadne vyplniť názvy mesiacov, bude 1. januára každý ďalší mesiac, prípadne vyplniť roky. Tieto možnosti môžete preklikávať, budete mať stále k dispozícii toto poličko možnosti automatického vyplnenia, až pokým nezačnete písať niečo do ďalšej bunky alebo vykonávať nejaké činnosti.